Stále sa mame neviem dovolať. Bojím sa o ňu, odkedy žije sama. Snáď sa jej nič zlé nestalo. Musím niečo vymyslieť, aby som toto nemusel zažívať každý deň. Našiel som riešenie, čo sa mi páči. Monse. A hneď som ho objednal. Nie som technický typ, ale inštaláciu Monse som zvládol úplne bez problémov aj sám. Monse ma včas upozorní, keď sa s mamou niečo deje. Monse ma včas upozorní na rizikové situácie. Vďaka Monse Mini viem mame pomôcť, aj keď sa jej niečo prihodí mimo domu. Dnes som už pokojnejší. Viem, či je mama v poriadku, keď je sama doma, aj keď ide von. Monse mi na mamu pomáha dávať pozor.